Čaute dronisti, ak lietate v okresoch Malacký, Zvolen, Banská Bystrica alebo Prešov, tak sledujte toto video, pretože v týchto okresoch sa na minulý mesiac zmenili pravidlá lietania. Volám sa Marek Kulhánek, lietam od roku 2014, vystriedal som niekoľko dronov a zažil som už asi všetky situácie, čo sa dronom zažiť dajú. Fotím, natáčam a robím aj poradenstvo pre začínajúcich dronistov. Pre tých, čo sú v lietaní menej skúsení, tak tieto okresy sa nachádzajú vo vojenskom vzdušnom priestore, ktorý je vlastne CTR-kom, teda riadeným vzdušným priestorom vojenských letísk, ktoré sa tam nachádzajú. Nebudem tu rozoberať, ako to bolo doteraz, aby som niekoho nepomýlil, ale poďme sa pozrieť, aké pravidlá platia od minulého mesiaca. Začnem tým, čo sa uvoľnilo. Takže ak lietate ďalej ako 5,6 km od letiska a do 30 metrov, tak toto síce ostáva, že nemusíte riešiť nič a môžete lietať. Ak ste ale ďalej ako 5,6 km od letiska, ale chcete lietať viac ako 30 metrov, do 120 metrov a je možné, že väža vám povolí aj viacej, tak jediné, čo treba urobiť, tak je zavolať pred letom na väžu. Naozaj netreba posielať žiadne žiadosti, nič, len treba pred letom zavolať. Toto je úplne všetko. Niektorí tomu možno nebudú chcieť veriť, že to ide tak jednoducho a ešte u vojakov, ale je to tak. No a potom tu máme ďalšiu zónu a to, ak ste vo vzdialenosti väčšej ako 3 km, ale menšej ako 5,6 km. Tak tu máme určitú administratívu, teda ak chcete v tomto sektore lietať, treba poslať na schválenie nejaké dokumenty. Treba poslať písomnú žiadosť zverejnenú na stránkach Ministerstva obrany, link dám pod toto video. No, potom treba poslať aj prevádzkovú príručku. Toto je síce trochu pakárna, ale dá sa to zohnať a kto sa potrápi, si to urobí aj sám. A treba poslať analýzu rizík SORA 2.0. Toto je tiež taká trošku blbá robota, ale raz to dá človek dokopy a potom to používa stále. Keď sa toto pošle a schvália vám to, posiela sa to na Ministerstvo obrany a keď vám to teda schvália, tak po koordinácii s väžou môžete lietať. Hoci to vyzerá náročne, malo by to byť oveľa menej problematické ako schvaľovačka specifik kategórie, ktorú potrebujete na lietanie v civilných CTR. No a na záver je tu posledný okruh, a to do 3 km od letiska. Tak tu je úplný zákaz lietania dronmi. Ale povedzme si tak, myslím si, že vojaci ukázali dobrú vôľu a snažia sa nám uľahčiť lietanie, ako to len ide. Tak skúsme pochopiť aj ich úlohy a to, že potrebujú zabezpečiť tie vojenské letiská a ich bezpečnosť. Takýmto nekomplikujme a určite odporúčam tieto pravidlá teraz dodržiavať a neporušovať ich. Vojaci totiž majú techniku, ktorou vedia zachytiť nielen pozíciu drona, ale aj vysielačky. Sám mám túto osobnú skúsenosť. Poďme sa teda ale pozrieť, ako to vyzerá v praxi. Začnem teda od západu a to je letisko v Malackách. Takže tu vidíme ten okruh v strede, ten modrý, to je ten okruh 3-kilometrový, čiže tu vlastne, čo sa nachádza v tom strede, v tomto okruhu, tam sa bohužiaľ lietať nemôže, ale pozrime sa na to, v podstate sa tam nič v Malackách zaujímavé nenachádza. Bohužiaľ kuchyňa, kus to zasahuje do kuchyne, takže ak by ste potrebovali v kuchyni z kraja niečo natáčať, tak tu je bohužiaľ smola. Potom je tam teda okruh od 3 do 5 km, to je medzi týmto žltým a modrým, takže tu treba podávať tie žiadosti. Zasa vidíme, že tu sú viac menej len tie vojenské lesy a tam nejak extra netreba, maximálne teda je tu, týka sa to Perneku. Tam, keby ste chceli natáčať, tak treba podávať tie žiadosti. No ale poďme sa ešte pozrieť, kde v tých Malackách vlastne treba telefonovať a vlastne kam nám zasahuje CTR-ko. Tak CTR-ko je vlastne tento krúhový objekt s týmto cípom.
v tomto priestore, keď sa nachádzate, tak by ste mali, alebo teda je dané, že treba volať na tú väžu. Nemusíte už písať žiadne žiadosti, stačí zavolať na tú letiskovú väžu a dohodnúť sa s nimi, kedy, kde a koľko budete lietať. Čiže je tam Studenka, Rohožník, celé Malacky, v podstate Jakubov už je mimo, Plavecký štvrtok, Jablonové a podobne. Treba si tú mapu vždycky pozrieť, keď idete do tejto oblasti lietať a chovať sa vlastne podľa toho. Takže to boli Malacky. Ďalej tu máme veľmi, by som povedal, také populárne, a to je stredné Slovensko, čiže letisko Zvolen. Tam sa to týka aj Zvolena, aj Banskej Bystrice, takže začneme hneď od stredu. Čiže v strede vidíme ten okruh zakázaný, úplne zakázaný. No tak ten sa týka vlastne Veľkej Lúky, Sielnica, Kus, Sliaču. No a máme tu teda vlastne potom ten okruh 3 až 5 kilometrov. Je tu zo pár dediniek, ale do Zvolena to zasahuje vyslovene len ten posledný cíp, Banskú Bystricu vôbec. Takže všetko, čo je v okolí Zvolena a ďalej, a teda Banská Bystrica, tak bez problémov môžete lietať. Stačí teda zavolať na číslo väže do Zvolena. A týka sa to hranica CTR-ka je táto. To znamená, tieto okolité, to už sú iné priestory, kde sa do 120 metrov lietať môže. Toto je priestor, kde treba hlásiť sa väži. Všetko ostatné okolo už je štandardný priestor, kde do 120 metrov výšky môžete lietať. Takže výborná vec, si myslím, v Banskej Bystrici a vo Zvolene sa lieta pomerne dosť, takže títo ľudia, ktorí tam potrebujú lietať bez problémov, sám som si to vyskúšal, asi pred 2 týždňami som lietal v Banskej Bystrici, nebol problém, zavolal som tam na väžu a absolútne žiadny problém, všetko išlo úplne hladko. No a ďalšie veľmi populárne, by som povedal, až najproblematickejšie miesto je teda letisko v Prešove. No a tu vidíme, že zakázaný okruh už zasahuje celkom dosť aj do mesta, čiže toto posledné sídlisko vlastne je tu a táto záhradkárska oblasť, no tam asi nie je potrebné, ale tu sú nejaké veci, čo priemyselná nejaká oblasť, kde by sa mohlo natáčať, bohužiaľ tam to teda nejde. Potom je tu teda tá oblasť 3 až 5 kilometrov, takže tu nám to zasahuje relatívne dosť veľký kus do mesta. No bohužiaľ, tí, čo chcú v týchto priestoroch lietať, tak budú musieť si dávať tie žiadosti, ako som popísal už na začiatku videa. No a je tu bohužiaľ, v tomto priestore sa nachádza aj veľmi populárny Kapušťanský hrad, ktorý si dronisti veľmi radi chcú natáčať, ale bohužiaľ to nejde a musím vám povedať, že ozaj vojenská polícia tam pravidelne zasahuje na tomto mieste. Osobne mi to povedali, že s tým majú dosť veľký problém, že tam ľudia často lietajú veľakrát z nevedomosti, že nemôžu, takže pozor na to, Kapušťanský hrad je už v tom priestore, ktorý je možné si natáčať, nemusíte mať specifik kategóriu, ale tie žiadosti na ministerstvo obrany relatívne komplikované treba poslať. Je to ozaj v podstate veľmi blízko tej vrtuľníkovej základni, čiže musia to mať nejakým spôsobom pod kontrolou. No a pokiaľ ide o to, kde vlastne všade musíte sa spájať s tou letiskovou väžou, tak štandardne mám pocit, že CTR-ko je len tento vnútorný okruh, ale treba dávať bacha, pretože tieto priestory, keď sa pozrieme na aktuálnu leteckú mapu, tak jedná sa o priestory LZR 90A, LZR 90B a R90C. Tak tieto priestory
sú aktuálne aktívne, ako je tu na tomto vidieť. Čiže je tam v podstate zakázané lietať od 0 do 5000 stôp. To znamená, ste už za 5,6 km hranicou, takže lietať tam môžete, ale treba sa hlásiť na tú letiskovú väžu. Odporúčam pozrieť si pred letom na tú leteckú mapu a pozrieť si, že či sú tieto priestory aktívne, pretože mám pocit, že nebývajú vždy aktívne, ale to teraz presne neviem. Zdá sa mi, že predtým, keď som tam lietal, tak aktívne neboli. Takže do týchto priestorov už je zahrnutý aj Stropkov a Bardejov a podobné väčšie, aj vlastne je tu priehrada, myslím, že Ružín. Takže tam sa pravdepodobne lieta. Tak si na to dajte bacha, mali by ste sa hlásiť aj z týchto miest. Takže toto sú novinky z Ministerstva obrany. Je podľa mňa vidieť, že sú tam teraz ľudia, ktorí pri práci myslia nielen na vojakov, ale aj na nás dronistov. A toto je dôkaz, že ak sa chce, tak to ide aj jednoducho a verím, že aj funkčne. Teraz už len dúfať, že sa nájdú rozumní ľudia aj na riadení letovej prevádzky civilných letísk a vymyslia také pravidlá, ktoré budú rešpektovať potreby majiteľov dronov a potom som presvedčený, že aj dronisti budú mať väčší rešpekt k daným pravidlám. Tešme sa teda na lepšie časy a hlavne bez stresov.